Kampaň na zvýšenie povedomia o bioplyne. Spoločne za bioplyn. Výhody, využitie a zaujímavosti. Výhody bioplynu. Bioplyn je trvalo udržateľný a priateľský k životnému prostrediu. Jedná sa o ekonomicky životaschopné palivo. Ďalší produkt bioplynovej stanice Digestar je vysokokvalitné a stabilizované hnojivo. Bioplyn znižuje emisie skleníkových plynov, jeho výroba z odpadov zabraňuje uvoľňovaniu metánu, ktorý je mnohonásobne škodlivejší do ovzdušia. Nahrádza fosílne palivá pri spaľovaní, Digestar vracia živiny späť do pôdy a znižuje dopyt po fosílnych palivách používaných na výrobu umelých hnojív. Bioplyn v čísla. 1 m3 bioplynu obsahuje približne 0,6 m3 metánu. Spálením 1000 m3 bioplynu je možné získať približne 2200 kWh elektrickej energie a 500 m3 biometánu. Bioplyn je bezpečný, má relatívne vysokú zápalnú teplotu, čo predstavuje menšie nebezpečenstvo horenia alebo výbuchu. Je o niečo ľahšie ako vzduch a rýchlo sa s ním premieša. Horí len ak je jeho podiel vo vzduchu 6 až 12 %. Horenie sa šíri veľmi pomaly vďaka prímesi oxidu uhličitého. Využitie bioplynu. Bioplyn sa využíva na výrobu tepla spálením v plynovom kotle, výrobu elektrickej energie a tepla v kogeneračnej jednotke, čistí sa na biometán, ktorý má široký rozsah použitia totožný so zemným plynom. Biologický odpad, takmer 50 % komunálneho odpadu, je taktiež hodnotný obnoviteľný zdroj s veľkým a doteraz nenaplneným potenciálom na výrobu elektrickej energie, ako aj tepla či biometánu, ekologickej a trvalo udržateľnej alternatívy zemného plynu. Neprimeškajte ďalšiu časť. Predsudky a mylné predstavy o bioplyne. Využite čistú energiu bioplynu naplno.